ktorá je v súčasnosti považovaná za také pojem mestskej rady pre kantónu túto časť, ale samozrejme sú ešte menšie časti, napríklad Michalská brána je súčasť fortifikácie a tak ďalej, že tu je zopár reliktov, prašná, mašta a tak ďalej. V 20. storočí vlastne došlo k nasadovaním podradia, ktorý sa bol musel SNP, v roku 1969 bol odkrytý veľký úsek hrade na dnešnej Staromestskej ulici, ktoré potom neskôr po už odstavení mosta a celej urbanizácie toho trestu boli rekonštruované podľa podoby to návrhu architekt Julia Skoček. A v 90. rokoch, to si mali pamätáte, boli využívané mestské dáty na rôzne mysovicí pohľadí a ja sám som ich tam zažil. Toto roku 2001 nastal úpadok, boli zatvorené priamo mesto kvôli zaujímavým stavu. Tu vidíme asanáciu domov na podrade boli zbúrané, bola práve mestská hradba. Práve to bola zachovaná, ktorú využili ako pri stavbe. Tu už je začiatok tej rekonštrukcie, to je ten úsek, ktorý poznáme dôverne. A tu v tomto meste je dnes vybudovaná tá tzv. Stáčia veža, čiže vidíte, že ona bola zachovaná naozaj iba v podstate v základe. Takto vyzerali tie hradby zhruba po tej rekonštrukcii v roku 1991. Ich stav je v súčasnosti teda trochu odlišný. Nastalo postupné chátranie hlavne tých tehlových konštrukcií na tých hradách, ktoré boli veľmi hodnotne spravené. Bolo tam použité zlé spojivo medzi tehlami s inou teplou rozťažnosťou, čiže cementová malta, ktorá vlastne spôsobuje to, že tie tehly v zime praskajú. Najprv potom vidíme v úseku hrade popadaný kúsky tehal a tu napríklad na tej malej podkovitej pašte, to je úplne vidno, že tam je deškurovaná vlastne takmer celá tá novodobé budy. Toto je stav hrade, ktoré prihľadáme v roku 2013. Celý tento projekt vlastne vznikol v roku 2013, keď sme sa začali zamýšľať nad tým, že prečo je vlastne takýto pekný úsek mesta zatvorený. Ja som si teda ešte pamätal, hoď takýto tam žilo. A začali sme komunikovať s mestom, konkrétne s Michalom Fajkom, ktorý dúfam príde. O tom, že aby sme sa osobne presvedčili naozaj, že či ten stav tých múry je natoľko zlý, že tie hrady nemôžu byť prísupné verejnosti, alebo či je to len kvôli v podstate takým opatrením, ktoré sa dajú odstrániť aspoň dočasne. Takže tu vidíte, ako boli zarastené tie hrady, v podstate to bol na starosti istý Famín, ešte predtým, ako to bolo odozdané generálnom investorom Bratislavy. A ten tam vykonával takú údržbu raz za čas, keď bolo treba, čiže takéto vlastne rastliny tam dokážu narásť pred 2-3 rokov, pretože to vyšší, to je 50 žliaskatých imázna drevina, ktorá vlastne korení tu na týchto vlastne, no medzi pláčkou a samotnou hradbou a rastie tam pomerne hojne a rozrušuje tie múry. Bolo tam aj pomerne veľa nepoviadku, pretože napriek tomu, že hradby boli síce zavreté, ale mládež sa tam dokázala veľmi efektívne dostať, čiže chodilo sa tam v podstate flánovať. Nedá sa povedať, že hradby boli úplne uzavreté. Boli uzavreté pre tých, ktorí chceli ísť legálne, ale už chceli ísť nelegálne, tak tam voláte chodne, vidíte, že to sú ďalšie a rôzne veci. Toto je tá horná časť tej obvodle hradby, ktorá bola totálne prehnitá. To boli vlastne už úplne nešľúvané drevené konštrukcie, ktoré sa potom neskôr odstraňovali. Takto vyzeral ten vstup do toho časti parkanu, čiže medzi malou hradbou a tou veľkou, od toho sa to je Martina, tak to bolo tam zarastené. A tu je jedna z takých veľkých udalostí, keď sa nám povedalo teda urobiť vlastne tlačovú konferenciu priamo na hradbách pri otvorení pri prvej brigáde, ktorá prebehla. A musíme povedať, že bolo obrovské zájmy nielen brigádnikov, ale aj médií. Vlastne v tej dobe tam prišli skoro všetky relevantné médiá a mal to veľký ohlas v Bratislave. Robili sme takéto dobrovoľné z tej brigády. Ja celé roku, už v roku 2013. Tu máme presne zoznamy, lebo išiel vlastne vstúpať tie hrady na vlastné riziko, čiže zdravý pamäť na vás. Takže máme presne evidenciu, koľko ľudí nám kto ide tam pracoval a naozaj sú to 10 až 100 ľudí, ktorí na tých hradbách nevyšne venovali energiu pre mesto.
Dobrovoľníci začali podporovať aj niektoré subjekty, napríklad tým Exe, mala zamestnancov na tej prvej brigáde. Veľmi musí vyzvihnúť prínos Erasmus Student Network, čiže zahraničných študentov po osvedci v Bratislave, ktorí sa zúčastnili viacerých brigád. A takisto ďalšie subjekty ako Kardo, Centrum dobrovoľníctva a podobne. To sú také pekné fotografie z toho, ako mladí ľudia naozaj prišli počas víkendov pomáhať na hradby. Takto by sa napríklad priestor Baxovej veže, ktorý sme vyčistili od tej námotovej zelené. Niekoľko, tu za rokom si máme pána dnešného starostu, Rada Ševčíka, čo je dokon toho, že sa venuje takýmto aktivizmu. Prvé podujatie, ktoré vlastne nasledovalo po vyčistení tej zadnej časti hrade, čiže nie toho priestoru parkanu, ten roku 2013 nebol ešte sprístupnený, ale tá zadná časť hrade smerom do mesta, tak tam sme mohli vlastne 27. októbra spraviť jedno veľké podujatie Stredovek na hradbách, ktoré sa mi robilo Združenie Templári z hradu Pagras. A tým, že to vlastne bolo prvé podujatie, prvýkrát mohli ľudia verejne prísť a pozrieť na tú vnútornú stranu hrade, tak sa prišli, musím povedať, za tým dnes stovky ľudí. Dokonca nastávali až také situácie, že som sa trochu až bál, že tam vznikla taká tlačenica. Obrovský počet ľudí prišiel v ten deň na hrad. Tu máme také ukážky, ako to tam vyzeralo. Vtedy ešte sme nehovali samotné pódium, vystupovalo sa iba priamo na zemi. No, a keďže to podľaťe bolo veľmi úspešné, tak sme sa s Michalom Fajkom, takú otáčnú myšlenku sme vlastne v podstate dali dohromady, že my sme spravili aj stredoveké vianočné tradičné už trojdňové podujatie ešte v tom roku 2013 a to sa nakoniec aj podarilo a takisto ten záujem bol obrovský tej verejnosti, my sme tam prezentovali jednak takéto stredoveké súboje, jednak tam boli stredoveké remeslá, mal to veľmi dobrú atmosféru celý ten, pani Košeková, ktorý dokonca bola aj aktívne účastná za svoj petržanský obrašovací spolok. Takže by ako to tam bolo a takto to vyzerá vlastne celý ten víkend na tých hrábách, plno ľudí a veľmi, veľmi príjemná atmosféra. Aj samozrejme. V roku 2014 sme potom pokračovali vlastne kvázi v propagácii celého toho projektu. Zorganizovali sme tam viaceré fotenia, jedno bolo dokonca za účasti Pascala Vátecka z Belgicka, ktorý spolupracuje s Bratislavom Turistbore s pánom Stanom, ktorý nám tam nafotí vlastne takéto žánrové obrázky paletkami, on sa nevie také tematiky, spôsobí paletky na rôznych miestach. Čiže spôsobí vznikala veľmi pekná séria na týchto hradbách, to bola jedna vec. Takisto potom aj mnohí ďalší, ktorí sa z Facebooku komunikovali, mnohí ďalší fotografi sa zúčastnili, tak ale na ukážky, mám týka na tých fónach, ja som to mal takéto extravagantné šaty. No, potom jeden veľký akt nastal, všetci sme vnímali na tej veľkej ptáčej bašte, už roky bol proste, to bola klasika života, ten veľký bingo. A potom sme vlastne preskúmali s Michalom na meste, že ako to vyzerá so zmluvou. A zhodou okolností musím povedať, že práve začiatkom roku 2014 tá zmluva bola expirovaná, takže mohol pristúpiť sa k tomu, že sa nepredložila a ten veľký bingo vyšiel dole z tej ptáčej bašty, čo je také symbolické miesto toho, že sa niečo s tým výderom je hodne k tomu pasívne služie, ako musíte reklamy. No a dobrovoľnícke brigády teda pokračovali aj v roku 2014, napríklad v apríli tam pracovali znova študenti z Erasmus Student Network, teda okrem našich dobrovoľníkov samozrejme, a potom neskôr aj zase v septembri. Vždy, keď bolo treba, tak sme urobili veľkú brigádu, ktorá väčšinou sa zúčastnili desiatky ľudí a naozaj sme nedali opratať, hlavne dala nečistú od zrade. Tu je takú ukážku, napríklad to sú pracovníci poštovej banky, ktorí v pomerne veľkom týme nám pomohli. Takto sa mesto vybavilo kontajner na odvoz odpadu, ktorý bol pristavený priamo v tej časti, ako sa vstúpili do hrade. V rámci jeden z brigád sme napríklad zanovovali grafity, ktoré tam boli ako vôzne rozsúzené v tom celom areáli. No a potom vlastne mohla nastať jedna veľká vec, že už sme vlastne 27. júna otvorili hrady čo na celú sezónu. Prvne to bolo plánované do 15. novembra, potom sa to posunulo do 15. októbra a nakoniec sme sa potom dohodli aj s generálnym investorom, že necháme hrady otvorené vlastne do konca roku, dokedy sme my mali vlastne smluvu v podstate na užívanie tých hrady. Čiže leto na hradbách,
veľká akcia, veľké otvorenie za účasti pána primátora, ktorý prišiel naozaj otvoriť toto celé podujatie. Za účasti som my svorenami z Bratislava Turistbo. A tam už sme mali vlastne vybavenie aj ktoré nakúpil Bratislava Turistbo, ako bolo to pódium, mikrofóny a podobne. No a súčasne budeme zase samozrejme teda po podstate dohodli z Bratislava Turistbo, že budeme tie hradby vlastne dávať do tej roviny naozaj tej historizujúcej, historickej, tak sme vlastne sa dohodli s dvoma skupinami, ktoré nám robili taký nosný program počas celého leta. Jedna z nich bola skupina Frivia, v okolnosti Pavol Uličný je teda architekt, ktorý bude sa prednášať a on je teda šéfom tejto skupiny. Frivia, čiže oni nám prezentovali také uhorské, renesančné bojové umenia a zároveň tanec. A ďalšou skupinou potom boli Templári z hradu Bagrasti, ešte uvidíme. Podujatia sa propagovali formou, teda rôznou formou, ale okrem iného Bratislava Turizmu vydal aj takúto brožúru, ktorú zadržali v určitom náklade, a žiaľ nejakým proste nedopatrením vyšla len v slovenčine, čiže vlastne zahraniční turisti, napriek tomu, že sa pomerne silno propagovali hradby v našich médiách, tak zahraniční turisti sa k tomu nevedeli dobre zostať. Toto sú Templári z hradu Bagrasti, ktorí vystupovali celé leto počas víkendov na hradbách. A tu je teda spomínaná skupina Frivia. Ako obidve tieto formácie odvedli veľmi kvalitné vystúpenia a mali naozaj veľký ohlas aj o zahraničných návštevníkoch. Robili sme aj takéto slovanské dni, ktoré vám ukážem vlastne také ukážky tých podujatí, ktoré sme na hradbách robili s podporou Bratislava Turistbo, niektoré aj prežili. Ale hlavne boli k tomu, aby tie hradby žili, aby tam proste mali ľudia dôvod, prečo chodí. Slovanský deň, ako vidíte, nám veľmi často povedli médiá, aby nám povedali televízor, aby rozhodol s šéfom tejto skupiny, ktoré robí starých Slovanov. Mávali sme tu takýchto remeselníkov, historického kováča, historického sviečka, ktorý z Moskvy vyrával sviečky. Súčasťou oživenia hradie boli aj stánky, ktorý sme vybačili niečo veľmi ako originálne, teda to robí čo nejaké hotovy, viete, že to sa tam nehodí. Takže mali sme tam podpecníky, jedine v Bratislave proste nastálo, kde sa priekli také vonavé veci, ktoré veľmi ten priestor užíval len čtvrtom samotnom vôňu. Mali sme tam malé vinárstvo jedného nášho nadšenca, ktorý proste robí víno, robí to s láskou, nie to žiadny veľký podnikateľ, čiže aj takýmto sme tam dali šancu. Čínska čajovňa, originálny čaj, to ste dovezené priamo z Číny. Takže ten sortiment bol taký zameraný na fakt niečo netradičné, čo v meste bežne nie. Veľmi veľký ohlas okrem tých historických akcií mali potom aj srýbové večery, ktoré sme robili spolupráci so skupinou Polsky. Tam vlastne uvidíte dále na fotkách, ľudia sa učili tak, a mnohí z vás, ktorí ste tu, aj sa zúčastnili v tomto podujatí, Tieto podujatia mali dokonca ešte väčší ohlas, možno aj tie historické akcie, takže vidíte, že keby do Turista sa niekam smerovalo s tými hradbami, že nemusí to byť len o tej histórii. Tam ten priestor je natoľko zaujímavý, že vlastne aj iné podujatie tam má svoj nejaký ten spirit. Takže z týchto večerí prebiehali až normálne takto do večera, naozaj 10 ľudí tancovali na hradbách, bolo to veľmi príjemné. Hrala tam aj živá hudba. No a potom ďalšie podujatia, tak rýchlo prebehnem. Oslavili sme 100 rokov, vtedy na prvé svetej vojny, tak tiež prišiel, myslím, pán primátor, ktorý organizoval Jakub Kuruč, náš člen. Výstavu sme robili druhá svetová vojna. To nás v podstate oslovila skupina, ktorá sa zaoberá rekonštrukciou týchto reálií z druhej svetovej vojny, a my sme urobili vlastne výstavu. Naozaj to bol zase ten veľmi príjemný víkend, taký až poučný. Najväčší podujatí na hradbách v roku 2014 bol Oktoberfest. Tento Oktoberfest prezentoval iba malé pivovary, nebol tam žiadny veľký pivovar, boli naozaj značky, ktoré možno Bratislava nikde sa nevedia vlastne zohnať. A musím povedať, že toto podujatie nás zaskočilo, pretože my sme ho nijak nepropagovali, urobili sme nijak iba na Facebooku, nás sa prihlásilo 4000 ľudí, behom pár týždňov, a naozaj behom tých dvoch dní, Oktoberfest, tak tam aj prišli na tie hrady, čiže to bolo fakt obrovské podujatie, bolo tam veľmi veľa ľudí. A okrem iného aj súčasný pán primátor nás prišiel. V tom čase pozdravil, sme uvádzali túto knihu o Bratislave, ktorú napísal Martin Sloboda. A sme pozdravil vlastne Ida Vesnáva ako zástupcu organizácie cestovného ruchu. Krajskej organizácie.
Ďalšie podujatie boli Mladé vína na Hradách, ktoré organizovali náš vinohradník, vinár. Opäť boli tam len malé značky malovinovcov vína, tiež to bolo veľmi príjemné podujatie, alebo takáto zimánska muzička. A ľudia, čo tam prišli, tak veľmi si to chválili. Potom jedno z posledných podujatí boli Rezolúce Vianoce, v spolupráci s občianským združením Rezonans, ktorí vlastne dokázali na Hrady dotiahnuť Mariana Čechovského, ktorý tam obehral veľmi zaujímavý koncert. No a nakoniec sme sa zakončili opäť s osvedčenými stredovekými ďalšími trhami témy. Tentokrát už teda po väčšom rozsahu. Trvali vlastne niečo vyše týždňa. Ale pravdu povedať, tam lepšie dopadli tie v minulom roku 2013. Keď sa niečo lepšie radšej koncentrovať asi do kratšieho obdobia. Napriek tomu, počas víkendu tam bolo opäť plno, pretože vyšlo pekné počasie a bolo tam znovu ako čo vidieť na vystúpenia. Na záver ešte spomeniem veci, ktoré vlastne jednak sme robili buď my, alebo ktoré bol generálny investor počas toho roku 2014, čiže bolo zabezpečenie rade proti nežadovanému vstupu, sme riešili takými vlastne zábranami na tie, aby nemohli ľudia prerezať tie mreže. Statický posudok objednal generálny investor, ktorý bol pán Kobu. Začal sa vysielovať pamiatkový prieskum, alebo to nám možno povedať pani Kuzíková, ako aktuálnu informáciu. No a ďalšia vec bola sanácia poškodených časí, ktoré ohrozujú bezpečnosť a to sme vykonali čiastočne aj my. Jedne sme odstránili tie drevené konštrukcie, ktoré ste videli tie prehnité na tej okozy. A takisto sme aj odstránili tehly z toho venca Múriva v časti, kde sa prechádza okolo vtáčej pášty na ten most. Toto je ešte najväčší problém tých hrade. Sú to tie tehly, ktoré sú naozaj už tak neštrované, že rúbkou sa dajú normálne, ktoré sa praktizujem to na to spadá. Čiže toto sú veľmi nebezpečné veci a tam, kde takéto sú, tak treba to buď ich odtiaľ dať preč, alebo sa tam nespekujú. My sa teda znovu uvedomili. Sprístupnili sme ten prechod z mesta do Podhradia a na Hrad, ktorý musím povedať teraz, ako sme už vlastne odvážali tie stánky z Hrade, tak behom toho dňa, ktorý správnu, aj kolega tam bol Pavel Uličný, behom asi 2 hodín prišlo možno 4-5 zahraničných skupín turistov, ktorí chceli sa dostať cez náhrad cez tú trasu, kde už teda bohužiaľ momentálne nemôže ísť. No a takisto sme organizovali podujatia ako prostriedok na zatraktívnenie a oživenie celé lokality. A tie dlhodobé plány boli postupná rekonštrukcia Hrade až do finálnej podoby podľa metodiky pamiatkového úradu, regulované sprístupnenie v celý hrade aj s troma možnosťami vstupu na ich územie, tam je aj potom tá Baxová veža, ktorú nám môže povedať tam Bohrad niečo bližšie. Organizované podujatí boli plánované samozrejme a takisto aj zatraktívne tých priestorov vybudovaním prevádzok. Toto je také trošku na pobavenie, to je veľmi inzitné, robil to jeden môj známy, ale kolega Uličná bude predstavovať ako hovoril, teda odbornejšiu predstavu, ako môžu vyzerať hrady v budúcnosti. Toto nám v podstate namrbilo nejaké výsadky tu na tejto časti, kde momentálne je taká dosť extenzívna zeleň a potom hlavne dotvorenie okrášané a hrady nejakými vlajkami. To sú veci, ktoré veľmi namrbujú životný vecia, ale na hrade Bezkov sa nachádzajú takéto prístavby, k múru hradného z kultúrnej strany, ktoré by som si vedel predstaviť, že by mohli vzniknúť aj v tej časti mestských hradov v Bratislave, ktoré dodávajú naozaj taký autentický pocit nejakého stredovaku alebo pocit z histórie. To je všetko samozrejme vec, čo treba pozrieť na spamiatkách a tak ďalej. Celá tá iniciatíva, vlastne, ktorú sme nazvali Obnovme bratislavské hradby, bola v spolupráci Bratislavský okrašací spolok, hlavné mesto Bratislava a Bratislav Turizmu, ako taký traja hlavní riešiteľa. Spolupracovalo s nami teda hlavne tieto skupiny, Templarizadu Bagras a Frigia. Toto BK je, to je tu asi trošku obilo. A projekt podporovali napríklad Bratislavský rovný, kde si veľmi ocení pána Štiečíka, on prinašal informácie o podujatiach, aj písal teda články, sme mohli obrejmenovali. Tu sme sa poprovali nejaké ďalšie firmy, ktoré sú tu uvedené. A špeciálne by som sa podľať na tomto mieste, ja si dúfam, že príde Michal Faj, vtedajší poradca primátora, ktorý naozaj zo strany mesta teda bol maximálne ústretový a aj sám aktívny v procese celého tohoto projektu. Takisto sú aj stvorená za Bratislav Turizmu, ktorú to vítame. A tiež chcem vyzývať, že
vlastne jednotlivých neznámych Pavlína Lišková z Verazit Student Network, lebo naozaj tie študenti zahraniční tam obrovili obrovský kus práce. A potom môj brat Rado Mačuha, ten sa tomu venoval, takže on tam aj sám to je robiť proste počas nieže organizovaných výborov príbežne, iba v starom meste. A to je ako Kulmuc, to je náš člen, ktorý vlastne počas celého leta bol na našom benefičnom stránku a bol som označený ako taký kastel antihrade, čiže on ich odkáral a on ich čas zakladal. Pritom vlastne ďakujem za pozornosť, to je tá prvá fáza dnešného večera.